Vítajte pri sledovaní alebo počúvaní podcastu Týka sa ma to, podcastu Národného koordinačného strediska pre riešenie problematiky násilia na deťoch. Začíname 4. sériu nášho podcastu, čo nás veľmi teší. Veľmi nás teší, že nás sledujete a začíname skvelým hosťom, hercom Vladkom Plevčíkom. Vladko, vítaj. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, že si našiel čas v týchto krušných časoch pre teba. Určite. Ako sa máš, povedz na úvod. Okrem toho, že sa máš hekticky, to teda predpokladám, že ako poznám hercov, tak máš sa hekticky, takže ako sa máš mimo toho? Ja mám pocit, že už nepoznám ani hercov, ani seba. Nie, mám sa veľmi sústredene, kreatívne a kreativita si vyžaduje aj veľkú únavu, ale zároveň aj veľmi príjemný pocit na duši. Takže mám sa tak duševne. Mám sa dobre, ďakujem. Veľmi unavene, ale dobre. Asi nespomínam si na otázku, ako sa máš, či mi niekto odpovedal, že mám sa sústredene. Aha. Čo to znamená máš sa sústredenie? Je to koncentrovanie energie a myšlienok do dôležitých bodov alebo do priorít a zároveň si myslím, že to je pre mňa východisko vnímať situáciu v kontexte a nie neprítomne. Asi je to, keď o tom takto hovoríš, tak pri tom hektickom životnom štýle je to asi jediný spôsob, ako sa v tom nejako udržať v duševnej pohode, nie? Asi áno. Verím, dúfam. Nie som toho vynálezca, ale samo sa to vykryštalizovalo z toho nátlaku a z toho pocitu zodpovednosti, že vlastne toto je také veľmi funkčné východisko z tejto situácie. Keď hovoríme o tom pocite zodpovednosti, tak aj preto hovorím o tej hektike, pretože sa rozprávame krátko potom, ako vyšiel v kinách film Duchoň, kde hráš hlavnú postavu a ty si v jednom rozhovore hovoril, že si uvedomil, že toto je ten pocit, kedy hráš hlavnú postavu a práve tá zodpovednosť a ten veľký tlak bol práve na tebe, ako na tej hlavnej postave. Ako si sa s týmto vyrovnával v tom procese? Asi je najdôležitejšie povedať to, že som to nemyslel, že ja teraz hrám, ale že to ja myslel, samozrejme. To je ten pocit. Áno. A vyrovnal som sa s tým, alebo ako žiť s týmto pocitom je to, že si to človek uvedomí. Lebo ak by som si to neuvedomil, tak môže, si myslím, alebo predpokladám, že by mohlo prísť k veľa chybám z mojej strany aj na placi, aj v postprodukcii, ktoré by mohli zmeniť celú chémiu toho tímu, toho štábu. Myslím, nie chybám pracovných, ale vzťahových. A verím, že mi rozumieš. Rozumiem ti. Ten mindset, to nastavenie, to uvedomenie si tej zodpovednosti voči titulu, voči ostatným je asi veľmi, veľmi dôležitý. Som rád, že som si to uvedomil. Som rád, že o tom rozprávaš takto, pretože podľa mňa si veľmi málo ľudí uvedomuje toto, čo hovoríš, celý ten balík toho, lebo to, čo my vidíme v kinách, alebo konec koncov aj na javisku v divadle, je nejaký výstup, ktorý vyzerá možno zábavne, možno nás dojme, niečo s nami spraví a povieme si, to je krásna práca toho herca, že príde, má ten potlesk, má možno aj tú slávu, všetky tie veci, ktoré my zvonka viac vnímame, ale keď takto do hĺbky to rozoberáš, tak je to strašne náročné a strašne komplexné celé. Je to taká vec, ktorú si človek neuvedomí asi, mám pocit, zo začiatku. Že od malá vlastne človek robí niečo, čo ho baví. Je to kreatívne, hudba, tanec, pohyb, slovo, tie basics naše, vlastne ľudské. A tým, že je to uchopené nejakým interaktívnym alebo kreatívnym spôsobom, tak sa z toho vlastne v spoločnosti vyvinulo umenie, dnes tomu tak nazveme to tak dnes, aj keď sa to slovo veľmi často zneužíva, ja to nemám rád, lebo si myslím, že umenie je veľmi krehké a vzácne a dobré. A
keď človek sa tomu tak začne venovať, tak mám pocit, že ho to len baví. A potom, keď ako keby máte nejaké príležitosti, to, čo vás baví, dostať pred ľudí a uvedomíte si zodpovednosť za to, čo pred nimi poviete, tak vlastne sa úplne mení pohľad na tú vec, že to je záväzok, to nie je zábava. Preto nemám rád, keď sa slovo umenie spája so zábavou. Nasadili sme hneď na začiatku rozhovoru latku veľmi filozoficky a vysoko, ale mám z toho radosť. Keď si hovoril o tom, že na začiatku je to nejaké herectvo a ty to už robíš dlhé roky, bol toto potreboval si dozrieť do tej, možno aj do toho, čím si dnes, aj do toho, že do tej postavy, aj v tom filme. Na toto dokážem asi odpovedať od niekoľko rokov. Taký odvážny nie som, že už som dozrel na také, to vôbec nie. Toto si o sebe určite nemyslím, ale myslím si, že každý sa, dúfam, posúvame, dozrievame a na seba pomyselne lepíme nejaké skúsenosti a zážitky a prežitky. Neviem, či som potreboval dozrieť alebo dozrel, ale viem, že som počas tohto projektu veľmi dospel. Čím to bolo? Tým projektom. To jeho náročnosťou? Áno, lebo pri produkcii alebo pri samotnom natáčaní projektov, kde nemáte takú obrovskú zodpovednosť za tie následky, čo to bude niesť, je to, veľmi to poviem tak skrátkovito, že keď hráte seriál a hráte vedľajšiu postavu, ktorá je pre vás hlavná a je nesmierne dôležitá, ale v kontexte seriálu sa vyskytnete len na pár chvíľ vedľa hlavných postav, tak viac menej pracujete pre ten projekt, chcete mu dobre, chcete aj tej roli, ale mám pocit, že je to stále také, že tá najväčšia zodpovednosť za ten výsledok, za tú informáciu, ktorú podá ten akt, teda zo svojej skúsenosti, majú tí herci alebo tí kolegovia, ktorí nesú tú tvár toho seriálu. Takže vlastne istým spôsobom zbierate skúsenosti a vkladáte do toho, inšpirujete sa, ale máte stále také, že nie je to celé na vás. Ale v tomto prípade s tým, aká je to téma a pre náš región je to až závažná téma, alebo fatálna, táto legenda Karola Duchoňa, že si vlastne uvedomíte nielen to, že idem robiť niečo, čo ma bude baviť a môžem do toho veľmi veľa vložiť, ale ono to má aj následky. A to je prijatie zodpovednosti za následky, je ten akt podľa mňa, kedy som si uvedomil, že... A bol tam nejaký konkrétny aha moment, že si to uvedomil, alebo už pred tým projektom, počas projektu? Keď som bol toho oslovený, som si to začínal uvedomovať postupne. Neprišlo to, že by som si to neuvedomil až na konci potom. To som rád, že som to nezistil potom, že To by mohlo mať nepríjemné následky, ale tak v tomto prípade to dopadlo dobre. Vládko, pamätáš si moment vo svojom živote, kedy si uvedomil, že chceš byť hercom? Nie. Nie? Nevieš si vôbec vybaviť ten moment? Nie, ono ani sa nestalo. Ani sa nestalo? Tak ako sa to stalo, že si herec? No mňa to všetko celé bavilo a len som bol pri pri základnej umeleckej škole, potom som išiel na konzervu, odtiaľ ma zobrali do divadla a... Teraz si tu. Teraz som tu s vami. No. My to sa veľmi tešíme. Nehovorím, že to bolo zadarmo. Mňa to extrémne bavilo, všetko, čo som sa učil a ako som trávil čas a detstvo a mladosť a veľa rodičia boli pri mne a vlastne nebolo to utrhnuté z reťaze, alebo nebol to ich nesplnený sen, ako častokrát býva na základných umeleckých školách, čo nie je správne. A neviem, nikdy som si nepovedal, ja chcem. Že nebolo to takéto od malička, že... Nie, mňa to strašne baví. Aha, to je krásne. Sa tým zaoberať a tvoriť. Ja som bol teda tiež na konzervatóriu, ale musím povedať, že pre mňa to bolo také veľmi
formujúce obdobie, tá stredná škola, veľmi, veľmi silné zážitky, a potom aj v porovnaní možno s vysokou školou, alebo v niečom to bolo také doteraz najformujúcejšie a najsilnejšie obdobie môjho života. Možno práve tým, že aké emócie sme prežívali. Máš to ty podobne? Tiež to bolo pre teba to intenzívne obdobie, kedy si mal pocit, že robíš nejaké výrazné kroky vpred? Určite to bolo dôležité obdobie života vzhľadom na prijatie nejakého seba samého, ja versus muž, alebo takého skôr osobného, alebo teda toho sexuálneho, ako keby vnímania, uvedomenia si seba, lebo mám pocit, keď sa teraz na to spätne pozriem po tvojej otázke, že keď sme deti, tak to celé tak je z takého hľadiska také nevinné, takéto neškodné. A vlastne uvedomiť si a cítiť tie hormóny, ktoré sa v tebe búria a vôbec nevieš, čo znamenajú a kedy prišli. A čo s nimi? Takže po tejto stránke si myslím, že to dospievanie a to obdobie toho 15., 16. až 20., 21 rokov bolo veľmi, veľmi, veľmi dôležité. Veľmi zaujímavé a mám aj často také zatmenia, že veľa vecí si nepamätám z toho obdobia, lebo ako sa ten človek mení a porušuje tú komfortnú zónu z detstva, tak je to také, že častokrát sú to aj také šoky, ako keby, že sa dostanete do situácie, ale nespoznávate sa. Že mám také, že bolo to veľmi výrazné obdobie. Určite. Áno. Konzerva má 6 rokov, takže preto tých 16 až 21 to počítam. Áno. Ja teraz prečítam, lebo veľmi ma oslovilo, keď som našiel jedno tvoje moto. Detail, úcta, ohľaduplnosť, empatia, spoločné prežívanie a láska sú dôvody ľudského šťastia a úsmevu. To všetko je dosiahnuteľné v akejkoľvek podobe na javisku. To som našiel ako tvoje moto. Veľmi, veľmi krásne, veľmi ma oslovilo. To je z roku pána 2012. 2012. Tak potom sa mi naskytá ešte otázka, či je stále aktuálne. Určite. Bez debaty. Vnímaš svoju hereckú prácu ako poslanie? Vnímaš to, že to, čo popisuješ vo svojom kréde, je tvojou úlohou prinášať ľuďom? Neviem, či to je poslanie. Ja som už aj veľakrát rozmýšľal nad tým, že čo ak môjim poslaním je len v živote niekomu pomôcť na prechode. Že ak to celé bolo len o tom, že som bol v tej chvíli a počas toho som žil nejaký život. Alebo čo ak môjim poslaním bolo len tu byť pre niekoho, ho mať rád. Že vôbec, že to, čo robíme, čo ak je to len popri tom všetkom, že nedokážem sám seba ohodnotiť, že toto je moje poslanie. To asi nie. Do vesmírnych alebo božích plánov sa ja starať nechcem. Nie, to by nedopadlo dobre, keby sme sa do nich starali, ale to si veľmi pekne popísal, že možno práve tie veci, ktoré my považujeme za malé v tom živote, sú tie veľké a naopak. Častokrát to staviame presne okolo kariéry a týchto vecí. Výborná myšlienka. Už sme to načrtli na začiatku, aj tou tvojou súčasnou rolou, ktorú si hral aj tým, aké to bolo v minulosti, ako sa v tebe mení vzťah k herectvu? Aký bol na začiatku, možno na tom konzervatóriu, aký je teraz? Priamo úmerne k náročnosti tých postav, alebo tých inscenácií, alebo tých hier, alebo dajme tomu tých filmov, tých námetov a tých nárokov tvorcov a režisérov. Mám veľmi pozitívny vzťah k umeniu, ako sme sa bavili, pretože si myslím, že dokáže veľmi veľa povedať. Pretože niekedy nevieme nazvať pocity alebo city. A umenie to dokáže vyvolať v nás a častokrát sú slova márne. Aj mne sa veľmi ťažko hovorí niekedy, pretože mi príde, že nerozprávajme o tom umení, len urobme ten akt toho a potom cíťme, čo to s nami robí. Ty si na začiatku ešte hovoril, že myslíš, že umenie
by nemalo byť zábavou, parafrázujem to, neviem, ako si to presne myslel. Myslíš, že by nemalo byť vôbec spájané ako nejaký zábavný formát, alebo ako si to myslel? Toto je veľmi nebezpečné, tento vytrhnutý kontext. Preto sa pýtam na to. Nie. Umenie, ja sa milujem zabávať, to vôbec nie. Častokrát mám pocit, že nejakým spôsobom vedome bez zámeru sú niektoré aktivity spoločenské organizované a to je na zábavu. Jasné. To je cieľenie na zábavu. Napríklad skákanie na fúkovacom hrade je zábava. Jasné. Rozumiem. Tak som to myslel. Rozumiem. To nebolo vytrhnuté z kontextu. Umenie je veľká sranda. Aj naše Národné koordinačné stredisko sa spolupodielalo na inscenácii Punk Rock, ktorú ste hrali na Novej scéne, ktorá skúma problémy dnešných tínedžerov, témy násilia a témy tolerancie. Možno nie všetci videli túto inscenáciu, už má za sebou dernieru, ak sa nemýlim. Tak sa poďme porozprávať o tejto téme, aký bol tento proces, aká bola celá tá hra, či bola tá inscenácia pre teba možno iná alebo ten proces iný ako ostatné. Punk rock bolo obdobie takého môjho životného zamilovania sa do divadla. Pretože som si musel naozaj bez show, bez žiadnej muzikálovej skratky alebo nejakej až alegorického nejakého divadelného výrazového prostriedku naozaj vytvoriť osobný príbeh, životopis postavy. O tom sa učí na školách a hovorí sa o tom a robíme to väčšinou svedomite v práci, dúfam, že môžem hovoriť za druhých. Všetci a takmer v každom titule, pokiaľ to naozaj nie je zábava. To nie je show. A niekedy aj vtedy. Ale v tomto prípade bolo veľmi pre mňa motivujúce si vytvoriť príbeh postavy, ktorú som mal stvárniť, pretože samotný scenár je písaný do niektorých kapitol, medzi ktorými plynie veľmi veľa času, ale zároveň je to obdobie 1 roka. Takže to nie je až tak veľký rozdiel alebo veľké skoky v skutočnom čase medzi tými jednotlivými kapitolami alebo obrazmi alebo výstupmi alebo medzi tými zábleskmi toho príbehu. Ale postava, ktorú som mal stvárňovať, mala medzi jednotlivými kapitolami také rozdiely vnútorné, že mi to prišlo akoby prechádzala rôznymi štádiami dospievania až od detstva že mal som pocit, že keď som po tom prvom prečítaní, že nefungujú mi tie výstupy za sebou, oni nie sú kontinuálne a pritom je to obdobie 1 roka. Takže to som si veľmi zalúbil, že som mal veľkú príležitosť na základe veľmi dobrého scenára vytvárať to, o čom sa učíme, o čom tvoríme a tam som to mohol využiť a teda mám pocit, že to fungovalo. Čiže ty si musel dotvoriť akoby tie pasáže, ktoré ti tam akoby chýbali v tom priestore, dotvoriť celý ten životopis tej postavy. Áno, ale vtisnať ho do 1 roku, čo je teda vlastne do 2 hodín. Áno. Ako si k tomuto pristupoval? Musel si to... Systematicky. Mám si to predstaviť, že si to vymyslel, všetko, čo bolo za tým? Tvoril si nejaký background? Rozumiem. Veľmi veľa návodu je čitateľného už v priamom scenári a sú veľmi podobné, ako keby, alebo tá detská literatúra, tá pre mládež má veľa zdrojov, kde sú podobné situácie. Nebolo to vôbec v afekte a random vymyslené. Veľa som nad tým premýšľal, že ako by som to mal pospájať, aby to pre mňa malo kontinuitu a zároveň, tak ako keď som to prvýkrát čítal, aby aj ten divák alebo diváci museli vnímať to, že je to stále tá istá rola, ale strašne skočila, skipla niečo. Ja viem, že si sa musel na túto postavu aj, že si sa na ňu tak
kvázi odborne pripravoval. V čom to spočívalo, možno aj tie konzultácie? No, mali sme kolegyňu, smiem, samozrejme. Majku Vargovú, ktorá bola veľmi často počas toho skúšobného procesu, keď sme to skúšali, to bolo na jeseň, myslím, a pred letom a na jeseň, bola súčasťou skúšok. A ona to pozorovala a konzultovala to priamo s režisérom, ktorý bol aj dramaturgom, a on, ja si myslím, že veľmi umne tieto odborné pripomienky delegoval mne, alebo strávili sme veľmi veľa rozhovorov po skúškach, kde ma smerovali, aby som nedával divákom informácie, ktoré môžu byť zavádzajúce alebo mylné. To znamená, že vnímam to, že som bol otvorený v tej spolupráci. Áno, ja môžem stvárňovať nejakú emóciu, ale na to, aby som ju stvárnil, som nepoužíval prostriedky tie kroky všeobecné, ale musel som vedieť, prečo ich robím a aké sú tie pohnutky. A na to tu boli kolegovia a teda režisér, ktorý to s nami komunikoval. Vy ste inscenáciu najčastejšie hrali stredoškolskému publiku. Máš pocit, že sa aj tá inscenácia dotkla, respektíve mal si aj nejaké priame feedbacky? Áno. Mám pocit, že ich to veľmi zaujalo a že to v nich vyvolávalo presne tie pocity, o ktorých sme sa bavili na začiatku, že to bola forma umenia, kedy to vyvoláva v ľuďoch pocity a ešte nevedia tak skoro, čo s nimi. Počas predstavenia sme vlastne priamo vnímali ruch a pohyb a vlastne to sú následky myšlienkového pohybu alebo mozgovej aktivity, alebo teda nejakej hormonálnej a emočnej. Aj feedback, dá sa povedať, že najväčší bol cez sociálne siete, keďže my sme vlastne predstavenie končili skôr, ale diváci a študenti zostávali v hľadisku s odborníkmi na debate, ktorá potom neskôr sa ku mne dostalo, že mala častokrát alebo mnohokrát zaujímavý vývoj, kde keď sa pomenovali niektoré veci, tak sa vlastne nich rozprávali a na niečo sa aj prišlo. A nechcem do toho zachádzať detailne, pretože som tam nebol a nerad by som hovoril o tom, keď som tam nebol. Možno skôr tie či sa tebe niekto ozval po tej inscenácii napriamo. Áno, veľmi veľakrát sa mi ozývali študenti s tým, že sa im to predstavenie veľmi páčilo, že ich oslovilo, že ich zaujalo, že sú za to vďační. A bolo to zvláštne, pretože to nie je to predstavenie je veľmi o vnútri, o vnútornom živote. A keď som mal túto väzbu, tak som potom nerozumel, prečo to predstavenie je tak nasadzované tak málo a kde je pravda. Keď študentom sa to predstavenie páči a potom sa prestalo jedno obdobie nasadzovať, potom z divadla sme dostali informácie, že o to nie je záujem. Tomu som nerozumel a nakoniec som prišiel na to, ale neviem, či to môžem povedať, že jeden z argumentov bolo, že pedagógovia sa chcú ísť pozrieť na niečo, na čom sa zabavia a nie takúto ťažkú tému. Pritom tí študenti boli, mal som pocit, alebo som sa teda dopočul za to vďačný. Že ich to zaujímalo, že to nebolo trápne, že to bolo o nich a potom neviem, či je to v poriadku, že nehovorím všetci pedagógovia, ale že pedagógovia sebe chceli asi urobiť výlet, alebo že to ma veľmi trápilo, chápem. Že máme možnosť veľmi dobrý titul úplne natesno, nablízko dostať k mladému divákovi a urobiť mu vzťah aj k divadlu do budúcna a nemali tú príležitosť opakovane, alebo ja neviem, toto ma veľmi trápi dodnes. Rozumiem. Tá tvoja postava Viliama, už to teraz podernere teda môžem povedať, že to skončí tragicky a na konci sa tam teda strieľa. A v tom roku 2017, keď bola premiéra tohto predstavenia, tak ešte sme nemali na Slovensku skúsenosť s takýmito situáciami na školách, čo sa za tie roky výrazne zmenilo a teraz neviem, či môžem povedať, že pravidelne, ale teda stretávame sa s takýmito situáciami aj u nás.
prežíval si aj v tej inscenácii ten prerod, že keď ste to začali hrať, tak to bolo možno také, že niekto si povedal, že to nie je realistické, lebo to sa tu nemôže stať, až do toho momentu, že ste to hrali a zároveň už ste vedeli, že sa niečo také stalo. Prevencia. My sme to nehrali preto, aby sme na tieto veci poukázali, že sa dejú, ale že sa môžu stať. Ak sa nebudeme naozaj vedome vnímať a dávať si jeden na druhého pozor v dobrom, že sa opatrovať. Prevencia. Rozumiem. Ako to máš ty, Vládko, pri takýchto náročných postavách? Pochopil som, že aj tá... Zabávam. To som si určite nemyslel, ale predpokladal som, že aj tá tvoja príprava, aj keď som s tebou čítal iné rozhovory, tak pôsobíš na mňa ako veľmi taký svedomitý človek, ktorý rád ide do hĺbky a nepláva po povrchu. Asi to máš o to ťažšie pri tomto type postav, že sa dokážeš zatvoriť tie dvere divadla a neprenášať si to domov, alebo sa to vôbec nedá? Ja našťastie cestujem domov ďalej, takže mám pomyselnú polhodinku pre seba, aby som si to domov nenosil. Čo sa nevždy dá, ale našťastie si to uvedomujem a snažím sa podľa toho žiť. Takisto aj vlastne v ten deň, keď ideme takúto ťažšiu inscenáciu hrať, tak si uvedomujem, že niektoré kontakty alebo niektorí ľudia alebo niektoré aktivity nie sú úplne vhodné, pretože by mi mohli roztrieštiť myšlienky a mohol by som byť veľmi nekoncentrovaný. Rozumiem. No nejdem si zahádzať šipky ráno, alebo... Chápem. Pritom to môže byť veľký relax. Každý má asi svoj spôsob, ako sa s tým vyrovnáva. Zažil si niekedy obdobie počas svojej hereckej cesty, kedy si pochyboval, či je to tá správna cesta? Nerozmýšľal som nad tým. Hovoril si predtým, že proste to rád robíš, ani si nepamätáš kedy na moment, že kedy si povedal, že chcem byť herec, mám pocit, že to robíš absolútne autenticky a prirodzene. Keď to bude zle, tak mi to povedz. Fakt. Rozumiem. Nie nič horté. Ja sa chcem, radšej sa posuniem, ako keby, to je aj presne s tými rolami. Ja mám veľmi rád, keď je niekto obsadený do role, ktorá sa mu hodí. To je super. Že robí to na silu. A dá sa tomu vyhnúť? Nestane sa aj tebe, že ti nejaká rola nezapasuje? Ale to sa mi stále deje, ja to viem, ja to hovorím, prosím vás, toto nemôžem ja robiť. Nepočúvame sa, no. Čiže si častokrát si nasadený aj ty do nejakej role a musíš byť v nejakej roli, ktorá ti nie je prirodzená, príjemná? Áno, určite. Ako sa s tým potom tak snažím sa to robiť čo najlepšie, pretože to je len môj názor a ak ma niekto v tom vidí, tak možno, že má na to svoje dôvody a ja mu verím a snažím sa s tým stotožniť. Ale áno, sú dodnes role, ktoré si myslím, že som remeselne urobil najlepšie, ako som vtedy vedel, ale dodnes s nimi nie som stotožný. Ok, zaujímavé. Mnohí umelci, mnohí ľudia hovoria, že nejaká forma stresu alebo strachu je v tom herectve prítomná celý život. Nech sú na javisku koľkokoľvek rokov, ako dlho. Že vždy je niečo také, že predtým, ako vyjdu pred tých ľudí, tak je tam nejaká forma stresu. Ako to máš ty? No zabudnutý plyn na koxínskej linke, to je strašný stres. Čo to znamená? Ale nie. Je to zodpovednosť, je to stres. Divadlo je v tomto úžasné, že môžete to niekoľko týždňov pripravovať a ak sa tomu venujete naplno, naozaj, tak ste relatívne dostatočne pripravení na to, aby ste pred vystúpením na javisko si boli istí, že viem, čo viem. Že nemalo by ma nič zradiť. Všetko drží pokope a funguje. Nie je to tak vždy pri filme, že máte možnosť si to veľmi svedomito naskúšať, pripraviť
ale sú aj rôzne iné formy vystúpení. Ja verím tomu, že keď majú keď je výstava alebo keď je premiéra ako keby v galérii, tak tiež majú istým spôsobom tí sochári alebo maliari nervozitu z toho vlastne odkrytia seba alebo svojej nejakej tvorby toho daného obdobia. No ale jasné, stres je veľmi prítomný a stres je cesta do temnej strany sily, takže to je veľmi nebezpečné. Dá sa povedať, vieš povedať, či je pre teba náročnejší alebo v čom sú možno v čom je úplne iné ten divadelný a filmový proces? Práve v tom, čo sme sa rozprávali, že na filmový proces máte istým spôsobom relatívne dobrý čas na prípravu, ale tam je veľmi dôležité zachytenie toho prvého alebo toho najčistejšieho prežitku pri tej kamere, pretože kamera je realistická. Zachytáva úplnú iskru, okamih, zážitok, to najčistejšie. A tam je veľmi dobré a správne, že ten film môže byť pripravený, naskúšaný, mizanscenicky, ale že tie zábery a tie ostré sa berú istým spôsobom, kde vidno to najkrehkejšie, tú najčistejšiu neopakovateľnosť. V divadle veľmi dobre naskúšaný a pripravený proces, kedy veľmi vedomé herec rozpráva, alebo mal by veľmi vedome rozprávať k divákom, aj cez tú štvrtú stenu, kdežto pri filme istým spôsobom herec slúži filmu a rozpráva režisér. Chápem. Teda takto momentálne vnímam, možno, že o pol roka na to zmením názor. A ktorý moment v tvojom živote považuješ za zlomový preto, kým si dnes a akým umelcom si dnes? Ja sa nevnímam nejako nedotknuteľne. Myslím si, že každý deň je pre mňa niečím ťažkým a výzvou. Veľmi rád sa v noci, keď zatvorím oči, vrátim k tomu dňu a rozmýšľam nad ním. Každý deň je ten moment, ktorý nás formuje, podľa mňa. A nerad by som sa nejako honoroval. Do role umelca? Keď to povede druhý, tak oni to, tak nech to, dúfam, že dobre narábajú s tým slovom. V najlepšom slova zmysle to myslím. No baví ma to umenie, lebo je veľmi veľmi nekonečné. No. Čo ťa v živote najviac inšpiruje? Pohľad do očí. Druhých. Rozumiem. Ale myslím to symbolicky. Chápem. Lásko, veľmi pekne ti ďakujem za tento rozhovor. Bol som príjemne vtiahnutý do týchto hĺbok tvojho myslenia, bolo mi to veľmi príjemné a veľmi rád som sa s tebou dnes rozprával. Vďaka, že si bol dnes našim hosťom v našom podcaste Týka sa ma to. Ďakujem. Veľmi ma tešilo, ďakujem za pozvanie.